Odstránili odpad. Rómska osada v Jasove, neďaleko Košíc, bola 10 ročia zasypaná tonami odpadu. Problém zamestnával samosprávu aj svetové inštitúcie. Za peniaze z Európskej únie začali začiatkom októbra likvidovať nelegálne skládky. V osade a pozdĺž rieky Bodva ležalo 16 500 tón odpadu. K číslu sa dopracovali geodeti rôznymi výpočtami. Pre lepšiu predstavu toľko váži spolu vyše 2750 dospelých slonov afrických. Problematické sú najmä rómske osady, kde žije viac ako 1800 ľudí. Odpad, ktorý produkujú, končí priamo za ich domami. Majú nelegálne príbytky, čierne stavby, čiže neplatia za odpad, nemajú smetné nádoby a ten odpad sa dostáva do potoka. Takto sa pustili do nahromadeného smetia ťažké mechanizmy začiatkom októbra, potom ako obec získala viac ako 5 miliónov eur z projektu fondov Európskej únie. Takých menších brigád tu máme každoročne niekoľko, ale teraz sa podarilo získať väčšie množstvo peňazí na také serióznejšie vyčistenie osady aj s bagrami a podobne. Do sanácie sú aktuálne zapojené viaceré mechanizmy a prebieha tak masívne strojové vyťažovanie odpadu. Miesta, ktoré sú ťažko dostupné strojmi, sa dočisťujú ručným zberom. Niekoľkometrové kopy odpadu siahali aj do hĺbky. Po ich odstránení zostali na mieste takéto veľké jamy. Tu je vykopané, tu boli veľké haldy, neviem, 3-metrové. A to sme radi, veľmi sme radi, že nám prišli po tú pomoc. Aj my pomáhame tu dobrovoľne. Katastrofa tu bolo, no, ale samozrejme, že teraz je pekne a sme rád, že toto sa spravilo. Odpad firma postupne vyváža na skladku komunálneho odpadu a recyklačný dvor. Vykopané miesta zasypú ornicou. Práce plánujú ukončiť do konca roka. Dôležitá však potom bude udržateľnosť ďalších 5 rokov. Bude to ťažká časť toho projektu. Musíme zabezpečiť, aby ten potok po vyčistení aj ostal čistý. Obec potom bude musieť preplatiť tie náklady späť. Pomôcť má kamerový systém v obci, nainštalované fotopasce, zberné nádoby a osvetová činnosť za pomoci terénnych pracovníkov. Samozrejme, áno, že budeme to održavať, že by sa toto nestalo už. Odpad z rómskych osád splavuje do rieky Bodva. Po niekoľkýkrát brehy dnes čistili aj dobrovoľníci. Treba žiť akože v zdravšom a čistejšom prostredí, lebo tie deti tam na tom smeti vyrastajú a keď to vidia, tak potom aj oni sa takto budú správať. Na problém rómskych osád práve na tokoch riek chcú ako občianske združenie upozorniť aj nového ministra životného prostredia. Z Jasova Veronika Krempaská, televízia Markíza.